Volám sa Jan Vežila, pracujem vo Volkswagen Slovakia 5 rokov, pracujem na oddelení zabezpečenie kvality nakupovaných dielov, u nás nazývané tiež aj Kaufteile. Oddelenie zabezpečenie kvality nakupovaných dielov sa delí na dva segmenty. Delí sa na segment predsériový a sériový. Patrím do tímu, ktorý sa stará o diely v predsériovej fáze. V tejto fáze sa spolu podielame na vývoji produktu a spolupracujeme taktiež s inými oddeleniami, či už v rámci Volkswagen Slovakia, ako napríklad oddelenia produkt managementu, laboru, Meisterbock, Kubingu, tak zároveň aj komunikujeme s našim vývojom a komunikujeme s oddeleniami aj na koncernovej úrovni. Mám na starosti predné svetlomety pre všetky projekty, ktoré sú vyrábané vo Volkswagen Slovakia. Jedná sa konkrétne o projekty Touareg, Audi Q7 a skupinu malých mestských vozidiel. Mojou úlohou je tieto svetla vzorkovať, čo vlastne znamená kvalitatívne ich ohodnotiť podľa troch hlavných kritérií. Prvé kritérium sú rozmery. Rozmery musia zodpovedať výkresovému stavu. Druhé kritérium sú tzv. Laboratórne skúšky, kde sa dielo odovzdá našim kolegom z laboratória a oni tieto diely následne otestujú podľa všetkých noriem, ktoré musí daný diel a dané materiály použité pri výrobe tohto dielu spĺňať. Tretím kritériom je, aby diel spĺňal všetky funkčné požiadavky. Keďže naše produkty sú určené do celého sveta, tak aj tieto predné svetlomety musia spĺňať rôzne zákonné požiadavky rôznych krajín, kam sú tieto modely vyvážané. Moja práca v kancelárii spočíva v komunikácii s dodávateľom a vývojom, písomne alebo telefonicky, či už je to v angličtine alebo v nemčine. Súčasťou mojej práce sú taktiež časté služobné cesty. Vykonávam tzv. Kontroly dvojdňovej produkcie, kde uvoľním proces u dodávateľa a skontrolujem, či dodávateľ schopný dodávať v požadovanom množstve a kvalite. Na mojej práci ma najviac baví jej rôznorodosť, nejedná sa o stereotypnú prácu. Pri tejto práci spoznávam taktiež mnohých nových ľudí a spoznávam nové technológie. Nový kolega by mal mať vysokú školu technického smeru, mal by plynulo ovládať nemecký jazyk, prípadne angličtinu. A čo sa týka osobnostných vlastností, tak mal by byť zodpovedný, mal by mať technické myslenie, kreatívny a určite by to mal byť aj tímový hráč.